Do lavíc základnej školy Koperníkova tento rok zasadlo 50 prváčikov. Tešila som sa do školy, že všetko naučím a nebude mi mama vôbec pomáhať. Hlavne, keď sa budem učiť. Ľúbim učenie. Doma sa už začínam učiť. A čo máš v školskej taške? Čo si tam napchal všetky pera? Mám tu kamošov a potom sa pekne naučím rozprávať. Ja sa naučím čítať, rátať a nové veci. Cez prázdniny sa všetky základné a materské školy poctivo chystali na nový školský rok. Vo svojich priestoroch majú viaceré novinky. Malovalo sa podobne, ale to bolo všetko v režii svojich financií, ktoré mali školy. My sme pomohli na prvej základnej škole prerábkou telocvične, ktorá je, myslím, že vo výbornom stave teraz. Bola financovaná z ministerstva školstva. A ďalej sme spustili prestavbu v Šulekove, čiže rozšírenie tried. Ďalej pripravujeme ešte a skúsime získať ešte peniaze na prerábku aj telocvične, aj v Šulekove. Úvodný ročník a máme tam teraz 12 detičiek, ktoré sú vlastne detičky s narušenou komunikačnou schopnosťou. Prváci sa môžu tešiť na tú novú vonkajšiu učebňu, aj všetci žiaci. Pripravujeme zase pestru paletu mimoškolských aktivít, krúžkov, ktoré budú zastrešené našou školou a takisto, ktoré bude realizovať Centrum voľného času v našich priestoroch. Cez prázdniny ako každý rok pripravujeme jednotlivé triedy, zvlášť teda pre našich prváčikov. Bývalú štvrtáckú triedu sme pripravili na komplet novú, takže sme im vybavili novú podlahu, vymalovali sme ale aj iné triedy, učebne, kabinety, takisto aj v školskej jedálni, kde sme mali sklady, niektoré bolo treba preventívne premalovať. A v telocvični sme mali jednu takú situáciu, kde nám trochu zateká, takže aj tam sme tieto časti trošku opravili. My sme tento školský rok umožnili detičkám, ktoré budú nastupovať v septembri, aby pre nich adaptácia bola ľahšia, takže mohli sa prísť dve popoludnia pohrať s rodičmi na školský dvor a do triedy, do ktorej budú chodiť. 1. septembru sme pre detičky pavilón 3 zmodernizovali, omaľovali sme jedáleň, triedu, spálňu, takisto sme vymenili nové linoleum v jedálniach v obidvoch triedách, maľovali sme taktiež ešte aj schodište a v celom pavilóne sme menili kryty radiátorov. Učiteľom prajem veľa trpezlivosti pri odovzdávaní svojich skúseností a vedomostí žiakom. No a samozrejme prváčikom veľa odvahy a deviatakom, aby im vyšlo to, čo si želajú, to znamená, aby sa dostali na ďalšie školy, ktoré si preferujú. Žiaci si od školy dajú tento školský rok pauzu už o necelé 2 týždne. Čaká ich predĺžený víkend vďaka sviatku patronky Slovenska 7 bolestnej Panny Márie, piatok 15. septembra. Potom si budú musieť počkať až do jesenných prázdnin, a to do 30. októbra.